Čaute ľudia u nového videa a toto všetko je moja výbava na tohto Silvestra. Tu mám nejaké rímanky a tak. Tu mám petardy, kompakt, tu mám 1500 gramov fontánu. Tu mám Ecoballs, tu na všetko si tu pozrieme, proste všetko. No, tak začneme od této Screamshot. Títo malí dementi. Viete čo to je? To položíš, zapáš to. To je nepostrem, dobre. Tu mám jednu Scream raketku. Momentálne čo toto točím, tak už boli Vianoce, čiže už tu väčšinu mám vystrelanú a tak. No, dobre, ideme ďalej. Tu mám 2 balňa rotačikov, 4 balňa meteoričkov, to všetci poznáte. Balňa Tarzany, tu mám nejakých motýlov, ďalší motýly. Tu mám 1500 gramov fontánu, 1000 ranových kalašníkov, 1000. Tak RTGčko dvojkové, 3 balenia Ecoballs, plus ešte tu mám ďalšie 2. Toto má kompakt Nusák, 20 mm priemer, 20 mm priemer a rána 16. Začneme tunak. Tu mám 4 fontány, každá má 6,4 g. Tunak 3 ďalšie motýlky ako tie. Tu boli 4 37 mm výmetníky. Že iba 3, lebo jeden sa dal na Vianoce. Tu 25 mm, počkaj, je to naopak. 25 mm, 25 rán od Dumbun, čiže to bude nádherné. Tak ďalší 30 mm, 36 rán, dobrý nejak všetko. Ďalej, tu mám ešte z minulého roka, tu Zombumi, Matabru a Snagger, neviem prečo mám naopak. Tu mám piratiky, tak zvyšné Vipere, tu mám 5-ranové piratiky. Viete, 5-ranové. Tu Doom 5, minibombky, Dumbum Black Edition, tak slabé Dumbumy, polgramové Bulldogy, polgramový, proste krásne. A tieto sú dobré.